Prirovnávať ľudí k dobytku či opiciam je nehodné akéhokoľvek politika, nie je to ešte najvyššieho diplomata v štáte. Reagoval Matovič na Káčerovú burlivú diskusiu v Michalovciach. Minister Káčer v zápätí reagoval nielen na Matoviča, ale aj na jeho návštevu v Michalovciach, kam sa Matovič vybral bez ochránky, nech ho podľa vlastných slov hoci aj zastrelia. Citujem. Tento náš hrdina, ktorý 2 roky s majákom brázdi ulice, že chodci odskakujú ako kobylky v tráve, ide bez ochránky do Michaloviec a ide na slušňáka, nie ako hulvát Káčer. Koniec citátu. Na tomu zase Matovič odkázal, že je zakomplexovaný a dovolie za štátne prebrázdi Slovensko svojimi primitívnymi estrádami. Matovič napokon prežil debatu na východe bez újmy a zdá aj preto, že na konci tej diskusie bola poloprázdna sála. sa mu podarilo prežiť. Podľa mňa vtedy vieš, že je čas skončiť, keď už od teba nestoja ani tí dezoláti. To je pravda. Dúfam, že počúva pán Matovič. Inak ja mám tiež odkaz pre ňoho. Ja mám pocit, neviem ako vy, že on má v obľúbe, Matovič, tieto prestrelky, hej, že ich má naozaj rád. Minule sme tu preberali s Hegerom prestrelka, kto vymyslel stranu demokrati, hej. Už sa sporili chlapci, že kto to bol. Teraz toto. A ja mám, pán Matovič, Kriste, dúfam, že pozerá. Alebo nie. Dúfam, že nepozerá. Išli sme minulý týždeň z Martina autom domov a popri ceste, pán Matovič, 2 obrovské billboardy s vašim portrétom a za leto nalepili. Vy máte nos a ústa skoro v jednej rovine, vyzeráte ako taký, akože bez zuby, ako bývajú starí ľudia, vieš, keď máš no, hrozné dačo. Skočte tam bez ochránky sa na to pozrieť, na tie billboardy. A to musíte poriešiť. Prestrelka aj na ostro. Len sa, keď sa uvidíte, to je, nabijete. To len tak, aby keby ste nemali o čom. Ale fakt. Tak bez zubov vyzerajú vlastne dezoláti. No, dezoláti, no. Tak obyčajní ľudia. Ja som čas tej debaty, o ktorej tu hovoríme, videl. Ale najhoršie je to, že jemu vôbec neprekáža, že jemu nadávajú, no, že na neho kričia. Jemu hlavne ide len o to, že aby mal aspoň akú nejakú pozornosť. No, že tomu úplne stačí. A napríklad on sa vlastne chce presláviť hocičím, aj proste aj nevydareným a nechceným vtipom. Lebo neviem, či ste zaregistrovali, on tam povedal, že on je jeden z mála politikov, ktorí netrpia vysokým egom. Priatelia, ja sa venujem humoru už veľa rokov, ale taký huronský smiech, aký nastal v tej sále, keď on toto povedal, ja som nikdy nezažil. Ale jedno je pravda, že pán Matovič nikdy nikoho neurazil. A prišiel to ukázať. Zase by ste sa mali zasmiať teraz. A prišiel to povedať tam do tých Michaloviec a hovoril, že Káčer je jeden zakomplexovaný dobytok. A že dobytok povedať človeku je tá najväčšia drzosť, to sa proste nemá. A Káčer to tiež je nadávka, takže on sa možno, že sa... Ale povedať Káčerovi dobytok je zoologický nezmysel. To som chcela povedať. Ano, to je hydina predsa, nie dobytok. Ale nikto s ním nakoniec nepolemizoval, lebo keď tá sála bola poloprázdna, tak čo už mohol povedať Bašča? Pravda. Ale nesedí to zoologicky rozhodne. Nesedí, nie. No ja len neviem, že prečo Boh tak trestá tie Michalovce. Že najprv teda... najprv tam prídu títo tam robiť bordel, títo prorusky, títo potom akože už si myslia, že už sme to prežili. Zrazu Matovič oznámi, že prichádza. Ježiši Mári. Čo bude na Vianoce, hej? Ale... Smer s Helenkou Vondráčkovou. Sladké máme ní. No, to by ak bola dlouhá noc, ale... Dlouhá noc? No, ale čo ja chcem povedať je, že ja keď som to čítal, ja som najprv prečítal, že Matovič ide do Michaloviec bez ochrany. To som sa zľakol. Ale potom som sa upokojil, lebo takéto výjazdy robí len Boris Kolár. A po ňom tých Michaloviec...